Poďme hrať s týmito slabými babami. Tu je aj Peťa. 6 rank a 1... Ježišmarja. Slabé baby. A few moments later. Peťa, ide za mnou! Máš tam paletu? Nemám. Nemá to vodu vyklikať. Ja to mám, piči. Tak to je jaká halus, toto sa mi to podarilo. Melaniáč, kurva! 4%! Rýchlo, rýchlo, paleta, paleta! A čo tam mám skočiť do nejak? Počkaj! Takže teba nezabila na ranu, ale mňa zabila na ranu. Tak toto mám brať, hej? A to jak? No nič, utekajte. Som rád, že som pomohol. To jeba inač. Ja si hovorím, že paralela nemá one, no et. Nechám sa tráfiť, potom hodím paletu a jem do piče, do exitu. Jasná. Na to asi jebte, utekajte prečo, na tú furt je. A ma na ojet, no ojet. A to čo tu je, vyzvedli mi čo toto tu je, načo je toto schodisko hore. Načo tu je slepá ulička, ty kokot? Dobre. Som rád. Spravia schodisko, že je schodisko a hore napísaný, že exit, že pojdá je to tu do zachrání, vybehneš tam a proste stena, na konci schodiska. Rýchlo, pomoc! Pomoc! Peťa! Tak toto bolo aké načasované. Kam idem? Dvanáct, to nie je zaslepá ulička. Choj do piče!